Pečko pod kontrolou. Nemohol to si mám tu pizzu v zuboch a neviem si to dať do piče. Pizzu máš v zuboch? Maxwell, dík za dve, aký máš zaklad? Jak sa ti môže pizza zaseknúť? Počúvaj, ty máš také medzery medzi zubami, že sa ti tam trojuholník stratil, ty kokot. Ten pizza trojuholník sa ti tam zasekol normálne, ty kokot. Já jsem se zase podíval na to video, ty kokot. Nemůžu z toho do píče. Nevím, proč mi to přijde vtipný. Ne, tady to poslední, co jsem poslal. Ukáž to? Ty jsi skurvený kokot. Jo. Je na to poslední video, Red. Poďte tam. Počkaj, bolo to budem. On ma tam vypod, ty kokot, no chod mu rozjebať, poj. Poj, Žolo. Pekne. Moc kecáte do piče. Je príveraz, no. Ale tak očakával som to už veľmi zvanky. Skurvenec pojebaný. Chlapci, vy ste inde. Tak jako já nevím. Timing do piče. Majú eko. Tak, ty vole. Majú na. Ty kokot, prečo mňa? Žolík. Čo je? Žolo, keď umrem ja, pijete panáka. Keď umre Žolo, pijete panáka. Dobre, To je teda výhra, ty kokot, čak ich ozareš za 5 minút. No. Kolik umřel každý kolo zatím, ty. Rades. Zdravie, Garo, zdravie. Hlavne sa nepostav, lebo ťa zabijem. Už si skoro odletel, Debbie, už si skoro odletel. A keď dáš team kill, tak dvojta, hovorím. Poďte. Náš tak nechcúte tu! Flashujem. Tam kurva. To čo bolo za flash, ty prvý Chlapci. Tak jebe vám, môžete vás stáčiť tú šipku dopredu, je to dosť jednoduchá vec. To bolo čo, ty kokot? Odzadu, pomoc! Žolo. Flash, normálny flash, nie? Rýchlo tam bež do tých dverí, go, poďme s tebou. Jebe chlapče, ty stete štáb, tu mi kričí, že vybehni na B. Ale chod do piče. Má 1 HP 1. Do za hlavou. Nie. Na piču. Vybehni na B. Ale poďte do okno! Short! Short. Žolo, nemáš flash. Ty kokot. Už jsou dole. Na Aj minu. hore už. Čo ti je jedna? To čo je? Short a CT. Teda T-start, pardon. Bogadíš vám. Nám ide Jeden dvaja. asi. Vybehne! Á, čo to smieš? Záplne tam je žebrák vyjebaný. Boha, jak sme to mohli kurva prehrať. Som zase Na piču, normálne. Žolo, slízo vás nenávidím, kurva. Kokot Jolovu jeden bod. Bylo těsné. Prečo každú hru prehrám? S touto fielové tam za chvíľu bude. Ríša tu máš dole. Ríšo? Mluvnite ho niekto, ak môžete. Ja ho mluvnem. Prečo prehrám každú skúrenú hru? Exol si to? Žolo. Žolo. Chlap, dáte do posledné kola, no že flashuje. Čo tam kašle? Zabehla mu voda a kašle. Kaš? Jebne ma. Ty kokot, ja mám nesmrteľný ten global. Jebol to, alebo nebol? Žolo, jebol si to, či nie? Žolo. Tež piču, vybehne mi slzy z očí. Hovno. Mali by sme ísť ešte jednu. Ahoj, ja samozrejme, že nezoberiem voľno, No tak to pôjdeme. žabudni, že ďalšiu ideme. Stokrát v horšom stave som bol v robote. To musíme ísť hrať asi golf, chalani. Ukáž aj nám. Neviem spraviť kotrmelec. Dobre, ideme na to. Počuj, ale kotrmelec by si mohol zvládnuť, čo si ja? Ticho. Tam rozjebe celé všetko, ty kokos. Hej no. Že si Tak prosím bude ťa, do toho tá hudba z do golfu. Žolo, povedz mi prosím ťa príbeh, alebo teda story, prečo si kúpil tento oblek? Aha, on teraz niečo ide robiť.
Kotrmelec. Ako ty si pravil normálne kotrmelec pred ľuďmi na posteli v obleku. No. Lebo Počuj, keby sa počúvaj. ani kotrmelec, tak mi ti hovorím 4 stavce uletia normálne. Ale však on si teraz honí tú jednu túto, ten jeden banán. Ja to vidím na streame jeho. A teraz aj 2? Chlapci tebe je. Počuj, jeden pre Google. Tento, jak sa to volalo? City Bar Lounge Cafe, či niečo také? Rolík, ty kokot. Dobre, čo dáme? Lebo... Počkaj, on zase robí kotrmelce, to vážne? Stojku dělá. Stojku dělá. Vyjebal z postele vonku, ty kokot. Čo robí? Dozad. Mu vidno vajce, dostane pán, ty kokot, a dostane pán. On robí stojku, hej? No, aby bol mu vidno vajce, dostaneš pán. Čo ideme? Ty si kokot, Žolo, máš si ľať robotu, ti hovorí. Čo si povedal, Žolo? On robil kotrmelec, bolo vidno vajca, chápeš? Neverím. Žolo, dabni v tom Bol kostýmu, mi kurva. vajca, neverím. No ale cez ten kostým. Žolo, dabni. Ukáž mi to ešte raz. Ale cez... Poďte, teraz nechodite, nikdy nedrgnete. Nedrgajte. Dobre. Teres, drkni Teres to vidím. Kam pojebe, kurva. Svizo, kde si? Ja už som cíli. Nedrgaj! Už viem, čo budem robiť. Svizo, ty skurvený pardubičan. Devi tam čo skúša, prosím ťa, normálne all in tam jebe normálne. Aha, to je kokot! Čo to malo byť? Zmizni mi z očí! Čo to malo byť? Čo ti jeme? Ľudia berú tak, že nie si najebaný si až keď grcáš ja kokot. Pozerá na Restle stream, hej? Najebaný až keď grčáš ja kokot. Ty negrcáš, ty si nie najebaný. Ty nepadáš zo stoličky, ty si nie najebaný. Čo to kurva? Chat, môže prestať? To si nevšímaj pre pána Boha, Hej, prosím ťa. toto už je 5, hej, aby ste... 5. piješ? To šiltovko vyzeráš jak Eškečam z Odlaskového mesta. Žolo, ty vypadáš jak normálne Mars útočí, ty kokot, ten ich hlavný hrdina. Zle počkaj, ste tretí. Mars útočí, dívaj sa. Ty vypadáš, vieš jak kto? Jak tento kokot skurvený, pojebaný. Ale pozri sa, koľko ľudí pije. Koľko ja mám kamarátov, čo je, to je dobrý pocit jak kokot. Vieš, koľko ľudí pije? Choď do piče. Vieš, koľko mi ľudí tweetuje, že pije? To je jeba. Res, teraz sa napísal mňou, prosím. S tebou? Hej. Hej, Ríšo, len my dvaja, nikto iný, hej? Áno. Žiadny chat, ani žiadny stream, nič, len my. Nikto iný. Niekto je. Dvaja. Demi, využij sick day. Čo som kurva robil? To chcem vidieť očot, že nespravne nikto očot. Čo som kurva tu šroboval, ty kokot. Vypičuje, ty kokos, ťa vymaže. Haló? Kto tam je? Do piče, to je omyl, prepáčte, ja som chcel pizzu objednať. Šáňo, to si ty kokot. Prepáč, spí. Čau. Že pizzu objednať o 12:30 ráno, ty kokot. A to je ty kokot. Mám ísť na to? Res, pre teba si vyhodím aj jeden banán. Má pečeň v piči. A ja už mám, tu mám 25, ty kokot. V piči. A keď sme boli mali s bratrancom, tak on nie že pil, on ešte aj šťukal. Áno. Ten kokot neredy ho tak prohral. Nebo mám Prečo? Mám Prečo mňa, ty piči. kokot, debeti? Držte piči. Čo sa stalo? Tá skurvená žuvačka mi padla na stôl. Prečo mňa? Jeden sa čo tu ide? Obšťal som sa. Pri ťa uberá, prieva. Ošťal som sa v tom obleku, to sa nedá šťať, počúvaj. Friends. To mám nainštalované. Dám tú žuvačku na Ty jeden krát. Mám to zaplý. A ja. Ako sa to volá? Toto je epická hra, ako od chalani. Jak to hučí, ty kokot, debeti? Ako sa... Je. Dobrá chlapci, kolo. Potrebujem drogy. Devi. Som dreba, si ma to videl, prepáč, káp. Ja si odkusnem. Musím rozkusnúť pred košku.
No hej, jebe ti kokot. Fuj, ty he. Kokot nás nevie. Fuj, jak môžeš ešte mať ty kokot? Stresy nemá. Je môj odkusol chlapec. Ja to kusla tvoja manka. Najebaná keď bola. Red, keby si mohol vyfajčiť, by si sám seba? Tomu ver. Ja keby fajčím ciciny kamo, tak robím najlepšiu fajku na svete podľa mňa. Kde mám zbraň? Pozor. Tam ide máte zbraň. Poďme niekomu, kto má vestu. Dobre, nechaj si ju, lebo nikto nemá vestu. Ale do piče skurvenej, krvavej, vyjebanej, smradlavej, zdochlej, starej kurvy vyjebanej, 80-ročnej, šedý zakal vyjebaný. Si ho jebe. Pán to pekne jebe. Ty sa poď do piči. Čo za hodina mininy kúpiť máme, chalani? Kde si, Ríško? Máme? Máme, ty prijebaný. Jaj. Na meniny? No, Kúpej oné. Levantu. Vibrátor, vykúp. máme, ty prijebaný, retardovaný kokot. No čo? Však a nemôže si užiť mamka? To kúpim tvojej frajerke, ty kokot. Nech si konečne užije, ty kokot, a nie tú malú cicinu tvoju hnusnú. Pojebaný oni, tú stíhačku, ty kokot. Tú malú kokotinu skurvenú. OK, chat, ďakujem za sledovačku. Keď ich za zapor streamu blázni, dám všetky nové suby, resuby, followy, donaty, aj keď som 90% mysol, prepáčte, bohužiaľ. Boli sme zbláznení na Teamspeaku a nedá sa tomu venovať proste aj donatovať všetkému aj chatu a tak, takže prepáčte, dneska som tu ako nebol. Veľké dík, blázni. Dík za prežitie. Som rád, že som negrcal nič podobné, všetko sme zvládli v pohode. Asi sa normálne vyspím, budeme ráno cvičiť, takže budem v pohode. Bola sranda, aspoň pre mňa, neviem ako vy, ale ja som sa bavil. Takže dík za sledovačku, dík za support streamu, majte sa pekne dobrú noc, majte sa radi, buďte zdraví, šťastní a čo len potrebujete. Dobrú. Budem oprieť hlavne, ja sa budem oprieť a nejako prežiť tento Battleground skurvený, lebo prehrávame, dívaj sa. Vždycky nám zobrali tí idioti.